dvora, no? No, dvorský, no tak. Budvar, to je podvor. No. Sa robil senty. Áno. Do kostola, že tam tiež tam maďari. Sa naučili. A tak aj doma som vedel, lebo detko z babku, i teda zo Smoľarsky. Koľko to má rokov? Čo to? Uvidíš na LVčku, Evka. Aha. Čiže... Čiže aj práčka, aj všetko ostáva. Všetko ostáva. Aj umývačka. To je zabudovaná. Chladnička. Porad je plynový alebo elektrický? Indukčný. Tu vôbec nie je plyn? No možno v baraku je, ale nie je to použitý. Dobre, dva balkóny. Vlastne meterný podpál stabilného, že koľko máme polštvorcový. Merače tepla. Nie to. Dobre, lávavica, láva. Tri. Ešte ďalší balkón. Ale keby niekto nechcel zariadiť, tak viete to. Pochybujem, že by to niekto nechcel, ale to určite není problém niekomu dať alebo zobrať.